československému lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu. Ahojte, som Danka Košanová a som večný optimista. Dnes som sa rozhodla vás zobrať na prechádzku a porozprávať vám trochu o svojich tužbách a snoch. Ja tak milujem tento deň. Dnes máme úplne nádherné počasie, svieti slnečko, všetko je zelené. Pozrite sa na tie stromy, to je úplne krásne. Keď sa takto prechádzam, rada si predstavujem svoju budúcnosť. Ja by som chcela študovať herectvo v Paríži. Tam by som si našla manžela a mali by sme dve deti. Volali by sa Lenka a Marčeková.